Pán trenér po tej včerajšej hre nad Lotyšskom, ktorá znamenala dvakrát v letnej kategórii. Nastúpili sme dnešného zápascu s uspokojením. Ťažko sa mi to hodnotí, čo v tom bolo, ale naozaj toto stretnutie sme nezvládli. Zahrali sme ho veľmi zle, pretože fínsky tím nám dnes ukázal všetko tak, ako sa má hrať. Posledné stretnutie na majstrovstvách, to znamená od prvnej do poslednej minúty, hrali naplno, veľmi dobre korčulovali, boli agresívni a hlavne ponúkli tú šancu, ktorú sme im dali, každú využili. Kdežto náš tím, samozrejme prvú tretinu by som, neviem ako to mám nazvať, a v druhej tretine trošku chlapci zabrali, len videli sme, ako fínsky tým pracoval perfektne celý zápas a naozaj musím povedať, že takýto zápas sa aj nedá nehodnotiť. Ukázali Fíni svoje maximum a my svoje minimum? My určite sme dnes neodvedli ten výkon, ktorý slovenský tým je schopný a je to už asi slovenská mentalita, že už to asi to uspokojenie tam bolo, že tá záchrana tu je a to dnešné stretnutie musím povedať, že sme všetci nezvládli. Ako v globále hodnotíte celý turnaj? Urobili sme svoj plán, nezostúpili sme a neurobili sme ani na plán? Povedal by som asi taký ten zlatý stred, pretože ten cieľ základný, čo sme chceli, sme splnili. Zachránili sme sa v elitnej skupine pre tie ďalšie ročníky. Na druhej strane boli tam dve, myslím si, že dobré stretnutia, či už to bolo s Ruskom alebo s Kanadou, a boli tu tiež dve zlé stretnutia, to bolo s Amerikou a s tým Fínskom. Bolo tu niekoľko 94-iek národených hráčov. Budete na týchto hráčoch stavať aj v budúcej sezóne? Tak samozrejme, my, tak jak minulý rok 18, keď sme zapracovali ročníkov mladších chlapcov 17 rokov, tak sme zapracovali 8, aby sme aspoň nejaký základ mali do budúcna. Ťažko sa mi teraz hodnotí, aký tým sme schopní postaviť do budúceho roku. Už 10. januára v Bratislave bude zraz reprezentačnej 18, ktorá teraz bude hrať v prvej lige. Budete súčasťou tohto týmu iba ako konzultant alebo ako tréner? Budem len ako konzultant napomocný svojimi skúsenostiami trénerovi 18 Tonovi Partanusovi. V apríle ešte 20 čaká turnaj. Pôjdete aj na tento turnaj do Petersburgu? Bude v februári turnaj ešte na domácej pôde do Rivu a potom bude vlastne turnaj. Myslím, 20. Samozrejme, my budeme skladať už nový tým v priebehu tohoto roku, to znamená, že ja viac menej sa budem sústrediť ešte na skladanie nového týmu 20-ky a pán trenér Bartanos bude sa venovať 18-ke. Je takýto typ, alebo tento turnaj, že či vám priniesol niečo nového, že čo je moderné v hokeji? Tak ja si myslím, že každého, či to je hráč alebo tréner, ho obohatí. Ja musím spomenúť americký tým, ktorý naozaj vniesol do svojej hry tie najmodernejšie prvky, ktoré dnes svetový hokej vyžaduje. Je to obrovská lekcia pre nás všetkých a samozrejme ako tréner si takisto odnášam nejaké poznatky, ktoré určite prenesem do mládežníckeho slovenského hokeja. Ďakujem. Dobre.